No určite sú prekonateľné a bol by som veľmi rád, keby e-voting na Slovensku bežal čo najskôr. Momentálne, ako to ja vnímam aj po analýze situácií v Estónsku a hlavne politickej analýze situácie v Estónsku, u nás je problém hlavne politický. To nie je problém sociálny, nie je problém technologický, je problém s tým, že politická scéna u nás nie je jednotná v tej snahe dosiahnuť tú zmenu. Na rozdiel napríklad od Estónska, boli sme tam na pracovnej návšteve a dozvedeli sme sa, že paradoxne napríklad koalícia a opozícia sa tam už pred nejakými 10 rokmi dohodli, že toto je veľmi dôležitý problém, ktorý spoločne jednoducho treba posunúť ďalej. Čiže ak my dneska diskutujeme o tom, či áno, či nie, tak vlastne nás čaká približne 6 až 10 ročná túra, čo je pre mňa naozaj dosť smutné, pretože v 21. storočí by som očakával, že tieto začiatočné témy typu áno alebo nie už by sme mali mať dávno za sebou. Takže ty povieš, že tak 2020? Bol by som strašne rád, keby to bolo skôr, ale vzhľadom na analýzu našej politickej scény, keďže som sám jej účastníkom a vidím, ako prebiehajú tie jednotlivé diskusie, tak sa obávam, že tento hlavne politický problém nás bude strašiť ešte dosť dlho. Čo si vymyslíte o tom estonskom systéme, tej kartičky, kde majú v podstate úplne celý svoj život uložený? Páči sa mi estonský systém, len na Slovensku je problém s implementáciou práve kvôli tomu, že v Estonsku sa rozhodli staré občianske preukazy vymeniť za rovno tej najmodernejšie, to znamená aj s čipovou kartou, kde vlastne je rovno zakomponovaný elektronický podpis. U nás sa stále potácame s výmenou pasov, občianskych preukazov a stále vlastne otvárame na novo tieto zmeny a preto v súčasnej dobe, ak by sme toto chceli zaviesť, tak vlastne len prednedávnom sme menili občianske preukazy a znova by sme ich museli meniť. Čiže ja to vnímam tak, že zrovna toto riešenie, to estonské s jednou kartičkou, by možno bolo politicky a ekonomicky menej priechodné, ako v prípade, že by sme nechali už tie občianske tak, ako sú teraz a až v ďalšom kole ich nejakým spôsobom integrovali. Nie je problém na Slovensku vytvoriť riešenie, kde občianske preukazy budú také, aké sú dneska a volebné kartičky alebo kartičky, ktoré držia certifikát, elektronický podpis budú zvlášť. A bude to z tohto pohľadu ekonomickejšie. A čo si myslíte, ešte posledná otázka, o tých bezpečnostných rizikách tohto e-votingu? No tak, ako to už bolo poznamenané aj v rámci konferencií, tí rečníci nepotvrdili žiadny reálny prípad, kde by došlo k podvodu. Technologicky je možné voľby nastaviť tak, samozrejme žiadny systém nie je 100% bezpečný, ale to nie je ani papierový systém volieb 100% bezpečný. Dalo by sa povedať z môjho pohľadu, keďže u elektronického systému sa vlastne dá zabezpečiť aj tá verifikácia hlasovania. U konkrétne estonského modulu to ešte absentuje, ale napríklad norský model už má implementovanú aj verifikáciu. To znamená, že vy dodatočne viete skontrolovať, ako vlastne ten systém váš hlas zarátal pre vás osobne, čo napríklad u papierových volieb absentuje, tak už toto len samotné je určitým krokom vpred na to, aby vlastne tie voľby boli dôveryhodnejšie. Čiže paradoxne môže sa stať, že to, čoho sa tak ľudia obávajú, tak to sa môže stať oveľa dôveryhodnejším systémom ako to, čo máme dnes.